Vidíte, ako sa správne starať o menštruačné nohavičky značky Pertis? Dnes si to spolu ukážeme a povieme. A ukážem vám vlastne aj ich absorpčnú schopnosť, teda vlastne ako vstrebávajú nečistotu. A ukážem vám, alebo poviem vám aj to, ako zaktivovať ich saciu schopnosť, pretože vlastne vy pred prvým použitím ich musíte ako keby zaktivovať a samozrejme si ich trošku preprať, pretože hygiena je veľmi dôležitá. Takže ukážeme si to na tomto modeli Bathory a ukážem vám vlastne túto ich časť na vstrebávanie vlastne nečistôt. Ono je veľmi dôležité vlastne pred prvým použitím ich namočiť do studenej vody a následne ich ako keby jemne ručne preprať a potom si ich môžete buď zavesiť normálne klasicky na sušiak, ale odporúčam vlastne takto za tento bok, hej. Proste čo máte vlastne na boku, vlastne vyvrátite, stranou ich dáte vlastne sušiť. Je to kvôli tomu, aby vám vlastne nezatuchli, pretože táto absorbná časť môže zatuchnúť a môže sa vám dostať vlastne aj v sušičke. Na to dajte pozor, pretože v sušičke ich musíte vlastne sušiť na najnižšom stupni. Ukázala vlastne tú absorpčnú schopnosť, ako to ide. Vidíte? Čakajte, neviem, že to takto bude vidno, ale skúsim vám to takto natočiť, že ako to vlastne vstrebáva hneď, vidíte? Čiže naozaj ich absorpčná schopnosť je brutálna. Čiže nemáte šancu vlastne pretiesť, pretože automaticky sa to vlastne nasiakne. A tu už mám, tu už vlastne v tom je tá voda, hej. Ja to trošku postláčam, aby ste videli, že ako to vstrebe do seba. Čiže vlastne naozaj tá absorpčná schopnosť je naozaj super, pretože naozaj môžem to takto plieskať a nepremočí sa to. Čo je veľmi dôležité, je, že sa to vlastne nepremočí, čiže sa nemusíte naozaj báť toho, že keď máte tú menštruáciu, je veľmi silná, že vám to vlastne pretečie. Ono sa to naozaj krásne. Ja vám to skúsim vlastne takto ukázať, že stláčam to a nejde to. Je, že vlastne ono to tak strebalo, že fakt akože fakt musím stláčať, počkajte, veľmi silno, aby mi z toho išla voda, ale to naozaj, že musím fakt veľmi silno stláčať, aby niečo proste z toho vyšlo. Čiže vôbec sa nemusíte bať, že pretečiete. A to je fakt naozaj úplne super, pretože tá plocha je naozaj brutálne veľká. Vlastne mohli vidieť tú absorpčnú schopnosť, akú má, že to naozaj krásne vsiakne a vy sa nemusíte bať, že pretečiete, pretože naozaj to bola aj moja taká najväčšia obava, že či náhodou a či predsa. Takže nemusíte sa toho naozaj báť a už len si vlastne vyvať bezpečnú a komfortnú menštruáciu vďaka nohavičkám Pertis. K týmto nohavičkám Pertis, ako sa o ne starať, ako si ich ošetriť, ako zaktivovať ich absorpčnú schopnosť, čiže keď vám domov prídu, si namočíte do studenej vody, vyžmýchate ručne krásne a prestete proste na sušiak alebo dáte von, nech vám to prefúka, uschne a potom ich môžete kľudne používať a klasicky si potom preperiete, ako som povedala. A to je vlastne celé. Čiže toľko k týmto nohavičkám Pertis. Ak chcete podrobnejšie informácie, ako sa o ne starať, tak kľudne si pozrite na ich stránke www.pertis.sk, kde si nájdete presnejšie otázky, aj to, ako sa o ne starať. Máte tam fakt krásne dopodrobná vysvetlené. Vykročme spolu za bezpečnou a komfortnou menštruáciou so značkou Pertis.